Vedeli ste, že najvplyvnejšia filozofická kniha histórie nebola nikdy určená pre nikoho iného? Marcus Aurelius, najvplyvnejší muž Rímskej ríše, písal meditácie len pre seba. Každé ráno, predtým ako čelil morom, vojnám a zrade vlastného syna, si zapisoval súkromné myšlienky. Tieto ranné zápisky neboli knihou. Boli to jeho súkromné terapeutické sedenia. Pripomienky samému sebe, ako prežiť ďalší deň ako cisár. Písal si: smrť je len návrat do prírody. Nestrach sa ju. A tvoja povinnosť je dôležitejšia ako tvoje pocity. Irónia? Jeho súkromné myšlienky sa stali najlepším návodom pre moderných lídrov a podnikateľov. Marcus mal jednoduchý proces. Každé ráno, pred východom slnka, si zapísal 3 stoické pripomienky. O smrti, povinnosti a vnútornom pokoji. Môžete robiť to isté. 3 ranné myšlienky. 3 pripomienky samému sebe. Presne ako najvplyvnejší muž histórie. Začnite zajtra ráno. Vaše súkromné myšlienky môžu zmeniť váš život.